Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa. Takto pred týždňom v stredu sme sa venovali tejto pásovej píle od firmy Parkside s označením PMB 1100B2. Všetko sme si na nej ukázali, otestoval som ju pri jednom takom väčšom projekte, ktorý uvidíte túto nedeľu. Na záver toho videa som mal pozitívne hodnotenie tejto pásovej píly, ale o pár dní som sa pustil do ďalšieho projektu, kde som spotreboval narezať z jakla nohy na stôl, ktorého výrobu ste mohli vidieť túto nedeľu. A tam nastal problém s touto pílou. My si ukážeme hneď, čo tam odišlo, čiže píla pôjde na reklamáciu, vydržala mi dokopy 10 dní s tým, že nejaké 3 dní z toho bola ešte v krabici a čakala na rozbalenie. Takže poďme rovno k veci. Keď som bol v reze, rezal som si jakeľ a už som bol dole a potreboval som si tú pílu na chvíľku vypnúť, lenže tá píla išla stále a ani po spustení toho tlačidla sa nevypla. Celú tú pílu som si detailne pozrel, či tam nenájdem nejaké zaisťovacie tlačidlo toho hlavného tlačidla, ale nikde som nič nenašiel. Ak náhodou tam nejaké to tlačidlo je, alebo je nejaký trik, že tá píla ide bez toho, aby som držal to tlačidlo spustenia, tak sa ospravedlňujem. Skrátka, bol som v reze, potreboval som tú pílu vypnúť, píla vypnúť nešla. Ako som odchádzal z toho jakla, tak som roztrhol aj pílový pás, takže odišiel aj pílový pás, ale to z toho dôvodu, že som nedokončil rez a potreboval som tú pílu stade dať preč. Ešte jeden poznatok, keď ju dám do elektriky, uberiem otáčky, aby to tak nehučalo. To tlačidlo spustenia reaguje. Po zatlačení sa zvýšia otáčky, ale po spustení tlačidla sa to jednoducho nevypne. Pozeral som, skúšal som s tým tlačidlom robiť, skúšal som zdvihnúť otáčky. Aby ste mi verili, že sa tie kolieska krútia. Tak píla stále ide. A ide dovtedy, kým ju nevytiahnem zo zásuvky. Takže je to jeden z mála produktov, od ktorého mám ešte krabicu. Čiže ešte som nestihol ani krabicu vyhodiť. Takže ju môžem vrátiť rovno aj v krabici. Dúfam, že mi vrátia peniaze a pôjdem asi do niečoho iného. Už nechcem toto alebo mať s tým nič spoločné. Vydržalo to 2 projekty, ako som spomínal, necelých 10 dní, z toho 3 dní bola v krabici. Tak bol som spokojný. Zo začiatku išla riadne, aj ten pás, dokonca som bol prekvapený na to, koľko porezal, tak je v celkom dobrom stave. Takže naozaj som bol s tou pílou spokojný, to som vám spomenul aj vo videu, nemám vám prečo klamať. Len ako môžete vidieť, stala sa táto vec, tak ma to mrzí a táto píla pôjde na reklamáciu. Tak len toľko som chcel. Ak máte túto pásovú pílu, napíšte mi do komentárov, aké máte s ňou skúsenosti. Ešte by som sa chcel vrátiť k tomu videu z minulého týždňa. Písali ste mi tam, že nejaké výhody alebo nevýhody týchto pásových píl. Pre mňa, alebo z môjho pohľadu, ja som potreboval túto pásovú pílu z toho, že sú tam presné rezy. Keď si režete tie jakle s uhlovou brúskou, s rezným kotúčom, tak tie rezy s tým rezným kotúčom nie sú také presné, aké dosiahnete s týmto pílovým pásom. Ďalšia vec je, alebo ďalšia výhoda je tá, že pri tom reze sa vám neprehrieva ten materiál tak ako pri reznom kotúči na železo. Takže z toho dôvodu som chcel tú pásovú pílu, mal som tých rezov naozaj strašne veľa, boli to dosť veľké jakle, tak mrzí ma to, ale určite budem ešte nejakú pásovú pílu zháňať, keď zoženiem, tak samozrejme, že urobím aj video, môžeme urobiť dlhodobý test, aby ste vedeli, že
čo sa oplatí, čo sa neoplatí. Ale čo sa týka mňa, tak ako som spomínal, ja som bol zo začiatku s touto pivou spokojný, no čas ukázal, ani to netrvalo dlho. Chcem robiť teraz viacej projektov, kde budem používať hutnický materiál, budem aj zvárať, budem veľa rezať, takže tú pilu určite budem potrebovať. Tak, milí priatelia, dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, kliknite na odber, ktorý je tu, a nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu a my sa vidíme na budúce. Ahojte.